bol mnohovrstovou osobnosťou v tom zmysle, že bol nielen významným vedcom, ale bol aj významným národovcom, kultúrnym, by som povedal, dejateľom. Súčasne bol angažovaný v spoločenskom živote v podstate troch národov. Slovákov, Čechov, Srbov a do určitej miery aj štvrtého Chorvátov. Pavol Jozef Šafárik inicioval listom, ktorý bol adresovaný Hamuliakovi a Kolárovi, tiež významným vzdelancom a národovcom, vznik Matice slovenskej po vzore Matice srbskej. Som veľmi šťastný, že v spoločnom projekte s Maticou slovenskou sa nám podarilo načasovať odhalenie busty ako poslednú udalosť v rámci oslav 60. výročia založenia Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. Veľmi rád aj ten pohľad Matice slovenskej, ktorá vníma Pavla Jozefa Šafárika ako osobu, ktorá zakladala matičné hnutie vôbec v slovanských krajinách. Projekt sme predložili spolu s Maticou slovenskou ministerstvo kultúry, ktoré finančne zabezpečilo možnosť realizovať tento projekt.